pravidelne na začiatku júna tu na našom sídlisku sa uskutočňuje tento deň sídliska, ktorý pripravuje občianska iniciatíva Zvolen Západ v spolupráci hlavne so základnou školou na meste Mládeže a takisto mestom Zvolen. A preto dovolím pozvať sem k nám na pódium Saniu Nikolovú z občianskej iniciatívy Zvolen Západ, Ľubicu Tomčíkovú, pani riaditeľku základnej školy na meste Mládeže. Poprosím pána doktora Jozefa Ježíka, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána poslanca Jaroslava Stehlíka, viceprimátora mesta Zvolen, pána Miroslava Marcinka, vedúceho odboru školstva mesta Zvolen. Ďalej by som poprosil poslancov mestského zastupiteľstva a aj výboru našej mestskej časti, konkrétne predsedničku pani Alžbetu Staníkovú, pánov poslancov Vladimíra Bela, Miroslava Gálika, Zuzanu Niščákovú, takisto pána poslanca Juraja Družbackého. Je tam ešte niekto pripravený prísem ku mne? Myslím, že som nezabudol nikoho. Všetci sme? Poďte bližšie ku mne. Takže, na úvod, ak dovolíte, dám slovo pani riaditeľke, pretože ona má veľa aktivít a veľa povinností a povie vám pár slov a musí utekať. Takže odovzdám slovo, poprosím o nejaký ten Ďakujem pekne. Vážení spoluobčania, milí naši žiaci, ja vás chcem len pozdraviť krátko pri tejto peknej príležitosti, pri tradičnom 10. výročí Dňa sídliska. Veľmi ma teší vaša podpora. Teší ma to, že napriek tomu, že je víkend, sobota, naša škola žije, vieme urobiť aj víkendovú školu. Nie je to pravda, že deťom sa do školy chodiť nechce. Takže vážim si to, že prišli. Ďakujem za krásny program našim žiakom. A vám, rodičom, chcem poďakovať najmä za takú podporu aktivít, ktoré spomenula už aj Saňa. V tomto školskom roku sme mali také malé tri projekty, kde sme potrebovali vašu spoluprácu, hlasovanie. Boli sme úspešní v projekte s podporou VUB banky. Môžete sa presvedčiť, renovovali sme naše atrium v škole. Naši vretienkári dostanú krásne kroje vďaka tomu, že sme dostali alebo dostaneme grant od Coop jednoty. A je vaša zásluha, že ste hlasovali. A podporila nás aj spoločnosť Continental, od ktorých tiež dostaneme nejaké peniažky na spestrenie alebo aktivity, ktoré sa môžu robiť na detskom ihrisku v areáli školy. Takže užite si dnešný deň a ďakujem vám za spoluprácu, teším sa do ďalších dní. Ďakujem krásne, pani riaditeľka Ľubica Tomčíková. Malý pozdrav, sladký. Aj vďaka našej škole je toto sídlisko aktívne a veľmi žije. A teraz ide ešte pani riaditeľka bežať. Ešte jednu vec. Zabudla som na takú dôležitú vec, na mojich pedagógov, ktorí pripravujú tento deň sídliska. A svoju podporu škole vyjadrujú dnes aj behom, hobby behom. Teda mám svoj tím, ktorým to idem trochu pokaziť, ale oni mi to prepáčia. Dobre, takže ďakujem ešte raz. Veľkým podporovateľom tohto podujatia, už dlhoročným, je aj pán poslanec Národnej rady mestského zastupiteľstva nášho sídliska, pán doktor Jozef Ježík. Ďakujem za slovo. Milí západniari, západniarky, ale všetci zvolenčania, som rád, že dneska si pripomíname takéto krásne výročie 10 rokov, čo sa táto akcia organizuje. A samozrejme pri zrode nedá sa ako nespomenúť pani Saniu Nikolov, ktorá je takou dušou celej občianskej iniciatívy. Samozrejme s výraznou podporou a spoluprácou tak pani riaditeľky a všetkých učiteľov na základnej škole. A samozrejme, že my ako poslanci za sídlisko Západ túto akciu všetci, ktorí sme za celé to obdobie tých 10 rokov tu boli zvolení, tak vždy každý to podporoval a každý sa snažil pomôcť tak, ako najlepšie vie. Takže dneska dúfam, že vyjde počasie, že to vydrží a tak, ako si to teraz užívajú deti, že po obede a podvečer si to užijú aj tí starší, tá staršia mládež a
rodičia týchto našich detí. Tak ešte raz veľká vďaka všetkým tým dobrovoľníkom a tým sponzorom, ktorí sa na celej tejto akcii zúčastňujú, a všetkým prajem pekný, prežitý deň. Ďakujeme veľmi krásne. A ešte by som poprosil, samozrejme, za občiansku iniciatívu Zvolen Západ, Saniu Nikolov ako hlavnú organizátorku, pár slov. Ďakujem krásne, ale určite nie hlavnú organizátorku, lebo ak sa pozrete, celé toto námestie je plno dobrovoľníkov v červených tričkách a všetci sme organizátori, všetci sme západňári. A chcem povedať, že vždycky som dojar, také takto to hovorím, ale pred 10 rokmi, keď sme začali uvažovať, či robiť niečo také alebo nie, rozmýšľali sme sa, či to bude mať význam a či vydržíme. Ako vidíte, vydržali sme a vydržali sme práve vďaka podpory aj vás, našich obyvateľov sídliska, ktorí chodíte na túto krásnu akciu, ale taktiež ešte raz veľmi pekne chcem poďakovať našim poslancom aj za našu volebnú mestskú časť, lebo aj bez ich finančnej, ale aj organizačnej podpory by sme to určite každý rok nezvládli, určite nie v takomto rozsahe. Takže veľmi pekne ďakujem. Taktiež poslanci mestského zastupiteľstva, mesto Zvolen, finančné, organizačné podporujú túto akciu, takže práve vďaka ich láskavej podpore môžeme zabezpečiť všetko, čo je potrebné. Nie len túto, to je len zlomok aktivít, ale teda aj vátriu školy, vzadu v tom športovom areáli a tak ďalej a do večera. Takže veľmi pekne ďakujem, som nesmierne hrdá, že sme to dokázali, že sme to dali 10 rokov po sebe, že nás neodradilo ani to počasie, ani nič. Takže ďakujem krásne a teraz by som chcela poprosiť pána viceprimátora. No my sme dneska šeli ako oblečení, niektorí sú štvorilkári, niektorí prišli z brigády z Pustého hradu, takže šeli ako sme pobliekaní, ale som veľmi vďačná. Teda pani primátorka sa pripojí po obede, ale teraz by som poprosila pána viceprimátora, aby nám aj otvoril podujatie. Ďakujem za slovo. Možno tak začnem tak na odľahčenie. Presne jediný moderátor má slušné oblečenie a zobral si aj kravatu. Ja sa ospravedlňujem, ja som v pracovnom, pretože som odbehol z brigády z Pustého hradu, kde aj pani primátorka. Máme tam celkom slušnú účasť, takže sa teším. Čo sa týka tejto akcie, pre mňa je cťou byť na otvorení tohto podujatia, pretože práve takéto akcie ukazujú, že to má význam robiť nielen kultúru alebo spoločenské podujatia na námestí, ale ťahať to aj na sídliska, aby sme trošku kazili ten spôsob života, ktoré sídliska ako toto priam evokujú, a ľudia sa zatvárajú v bytoch a ako keby sme sa už nepoznali navzájom. A toto práve takýto typ podujatia môže pomôcť tomu, aby sme sa aj na sídliskách viac poznali, viac usmievali po sebe a v prípade sa aj pozdravili, keď sa stretneme na ulici. Takže ďakujem pekne za túto možnosť. Neviem, mám to slávnostne otvoriť, ako tak povedať? Že to... Áno. Tak dovolte, je mi cťou otvoriť to podujatie a prajem hlavne teda počasie, aby vyšlo a aby sa celé podujatie vydarilo. Úspešný deň.